Nie, sa vysiela do Hongkongu vlastne na porno stránky. Ako bez srandy. A koľko vám podiel z toho? Môžem povedať jednu vec. Tam, no ne, že pred 2 hodinami sa mi jeden zákazník posral. Ako bez srandy v aute. A je to v Hongkongu? Je to v Hongkongu, no. Vážne. Tam, kde sedím ja? No, nemôžem povedať. To je tá... Môžete, spievajte. Poznáte niekto pesničku? Poznáte niekto? Ale ja nepoznám žiadnu. A ideálne, keby ste poznali nejakú čínsku alebo korejskú. Čínsku? Sometimes bad things happen to good people. Good touch pure evil. Ale inak to je... Inak viete, čo je sranda? Že vy hovoríte o sračke a mi sa fakt ako bez rady sa mi to stalo. Fakt? Áno, normálne. A ja som dneska bola sračku. Nie, akože zákazník vystupoval, dal jednu nohu von z auta a už to išlo.